Už je to vyše roka, čo sme presne s rovnakou témou vystúpili na tlačovej besede, presne na tejto pôde s pani kolegyňou Žitňanskou. A bolo to v čase, keď ešte existovala nádej, že generálna prokuratúra predsa len naplní zmysel svojej existencie, a síce, že bude na strane občana, že bude chrániť práva občana, a že celá kauza nakoniec skončí tak, že obvinenia proti Hedvige Malinovej Žákovej budú zmietnuté zo stola, a že sa jej štát aj teda touto inštitúciou vlastne ospravedlní. No ale veci dopadli inak a na Hedvigu Malinovú Žákovú bola podaná žaloba. A podľa nášho názoru spoločného teda prišiel čas, aby sme sa znovu obratili touto formou na verejnosť s našim pohľadom na túto vec. Predovšetkým ja chcem niečo povedať nielen ako poslanec Národnej rady a politik, ale ako psychológ povolaním pôvodným. A chcem povedať, že takto brutálny spôsob poškodzovania duševného zdravia a ľudských práv osoby štátnymi inštitúciami v podstate je aj v pomeroch, ktoré vládnu na Slovensku, absolútne nevídaný. Hedviga Malinová sa stala obeťou hlúpeho, násilného, xenofóbneho útoku a jediné relevantné lekárske poznatky a vyšetrenia sú tie, ktoré nasledovali bezprostredne potom. Z nich vyplýva, že útok na ňu sa stal presne tým spôsobom, aký opísala. Mala mnohé poranenia, neurolog konštatoval otras mozgu a následne sa u nej rozvinula posttraumatická stresová porucha, čo je vážna psychiatrická diagnóza, ktorá vzniká ako následok všeobecne stresu, ale vážneho stresu, ohrozenia na živote, násilia, straty životné a podobne. To, že sa u nej takáto porucha rozvinula, konštatoval jeden z najkvalifikovanejších psychiatrov, akých máme na Slovensku, doktor Hašto, a ktorý ju potom aj liečil. Bol jej terapeutom. A samozrejme, že počas terapie musel pracovať so všetkými verziami, aké prichádzali do úvahy. A jemu z toho vyplynulo jednoznačne to, že Hedviga Malinová hovorí o tej príhode pravdu. To psychiater vie posúdiť. Má na to množstvo diagnostických prostriedkov. Od vyhodnocovania mimoverbálnych znakov prejavu, fyziologické komponenty prejavu a tak ďalej. Čo ale nasledovalo potom, bolo možno pre Hedvigu Malinovú horšie ako ten samotný násilný skutok. Bola verejne nevinná žena, ktorá bola obeťou násilia, bola verejne najvyššími predstaviteľmi štátu, predsedom vlády, ministrom vnútra, vrchným šéfom polície, bola obvinená z klamstva. A čo jej muselo spôsobiť, samozrejme, že ešte prehlbenie tej stresovej poruchy, ktorá sa u nej vyvinula. To znamená, že predseda vlády, minister vnútra a policajný riaditeľ v podstate už zranenú, psychicky zranenú osobu naďalej ešte zraňovali a toto poškodzovanie, duševné poškodzovanie mladej ženy
pokračovalo celých ďalších 7,5 alebo 8 rokov. To je podľa mňa, ako ktorý niečo viem o tom, aká citlivá, zraniteľná vie byť ľudská duša, to je podľa mňa niečo absolútne neprípustné, notabene, keď to robia orgány štátu, ktoré majú priamo v popise práce napísané, že majú stáť na strane občana, že majú byť na strane spravodlivosti, majú chrániť práva občana a nie ich porušovať. Takže vravím, že žaloba, ktorú podali na Hedvigu Malinovú, je ďalším poškodením, ktorého sa štát dopúšťa na duševnom zdraví mladej nevinnej ženy. Chcem povedať, že generálna prokuratúra neváhala zneužiť v podstate nejakých poplatných príslušníkov lekárskeho povolania na vypracovávanie absolútne irrelevantných, neplatných lekárskych posudkov, ktoré mali spätne po mnohých rokoch dokladovať napríklad jej duševný stav spred 6, 7, 8 rokov. To nikto, kto má trošičku relevantné vzdelanie v oblasti psychiatrie alebo psychológie, nemôže pri zdravom rozume pripustiť, že je niečo takého možného. Ale psychiatr, ktorý bol poverený vypracovaním posúdenia teda duševného stavu Hedvigi Malinovej Žákovej, to pokojne sa odhodla robiť a dokonca sa vyhrážal dvojmesačnou hospitalizáciou. Mladej žene, matke dvoch malých detí, sa vyhrážal hospitalizáciou, čo je porušenie zákona, pretože hospitalizovať duševne zdravého človeka proti jeho vôli nie je možné podľa zákona. Nie je to možné pod akoukoľvek zámienkou. Samozrejme, že tá zámienka bola falošná. Celé to psychiatrické vyšetrovanie bolo len ďalším nástrojom hrubého psychického nátlaku na túto mladú ženu. A ďalším porušovaním jej ľudských práv. Notabene ešte predvolania na to psychiatrické vyšetrenie nosili k pani Žákovej domov dvaja policajti, čo je nevídané a neslýchané. To je ďalšia forma hrubého nátlaku. Takže ako psychológ, nie ako politik, ako psychológ musím povedať, že v podstate mám pocit, že sa generálna prokuratúra v spolupráci, by som povedal, s ľuďmi, ktorí sa spreneverili etike svojho povolania, teda s lekármi, dopustila niečoho, čo ja vyhodnocujem ako trestný čin. Nie Hedviga Malinová páchala podľa mňa trestný čin, ale svojim konaním orgány štátu sa dopustili niečoho, čo by malo byť trestné na mladej žene. A teraz chcem povedať niečo ako predseda zahraničného výboru. Túto mladú ženu prinútili, aby v úzkosti o svoju slobodu, strachu o svoju slobodu a o by som povedal, o svoju rodinu, aby sa stala občiankou iného štátu. A to je niečo, a hľadala u neho ochranu, to je niečo, čo je aj zahranično-politicky poškodzovaním záujmov nášho štátu. Správaním sa voči Hedvige Malinovej Žákovej konštatujem, že generálna prokuratúra podaním žaloby, nekonečným vyšetrovaním, ale aj predseda vlády, minister vnútra, jednoducho poškodili zahranično-politické záujmy Slovenska. Lebo tento problém samozrejme je problém, ktorý zaťažuje slovensko-maďarské vzťahy. To je asi všetko, čo som k tomu potreboval povedať a o právnej stránke bude hovoriť pani kolegyňa Žitňanská. Veľmi krátko si dovolím zareagovať možno na to, že generálny prokurátor tento týždeň vyzval politikov, aby sa zdržali komentovania tejto kauzy a
vôbec podania obžaloby na Hedvigu Malinovú, ale tu treba povedať, že to je politická kauza a politizácia tejto kauzy nastala v okamihu, keď sa na začiatku vyšetrovania postavili premiér Fico a minister vnútra Kaliňák na tlačovú konferenciu a namiesto polície prezentovali dôkazy proti Hedvige Malinovej. Pritom tá situácia dnes je taká, že nevieme, čo sa na mieste udalosti vlastne stalo. Tá vec nikdy nebola riadne vyšetrená a uzatvorená. A po 7 rokoch, alebo viac ako 7 rokoch, neriešime samotnú udalosť, ale riešime Hedvigu Malinovú a jej údajnú krivú výpoveď. A to treba pomenovať. Ja naozaj po 7 rokoch neúspešného vyšetrovania samotnej udalosti považujem obžalobu z krivej výpovede za nepriateľnú. Ja som to povedala už pred vyše rokom, keď sme tu spolu sedeli, že sú všetky dôvody na to, aby to konanie bolo zastavené, pretože dokonca aj keby existovali dôkazy, akože neexistujú podľa mojej mienky, ale o tom rozhodne súd, aj keby, tak spoločenská nebezpečnosť tohto činu po 7 rokoch už dávno nie je na mieste a teda sú všetky dôvody aj z právneho hľadiska dané na to, aby to konanie zastavené bolo. A ja sa nemôžem ubrániť dojmu, že Hedviga Malinová dodnes je stíhaná a trpí preto, že sa naozaj na začiatku na tlačovku postavil premiér Fico a minister vnútra a jej neobvinenie by bolo vlastne dôkazom ich vlastného zlyhania. Preto mlčanie, ku ktorému vyzýva generálny prokurátor v tomto prípade, naozaj nie je na mieste, pretože platí, že to, čo sa stalo Hedvige Malinovej, keď budeme mlčať, tak sa v zásade môže stať každému. Takže aj ako človek, aj ako politik, ale aj ako právnik som presvedčená, že toto konanie je nepriateľné. Ďakujem pekne.